Každý má rád výhodný nákup. Ale čo ak ten výhodný nákup urobil vášmu plázovi zdravotné problémy alebo spôsobil vážne škody? No, toto sa deje 100-krát denne nič netušiacim ľuďom, ktorí kupujú vybavenie pre plázy od nespoľahlivých zdrojov. Ukážem vám, čo tým myslím. Pravdepodobne viete, že plázy používajú UVB, aby udržali svoje kosti a iné orgány zdravé. A je tu množstvo skvelých UVB lámp, z ktorých si môžete vybrať. Avšak na populárnych nákupných stránkach tiež nájdete UVB lampy, ktoré sa zdajú byť výhodnou kúpou. Produkt môže tvrdiť, že poskytuje správne UVB, ale množstvo môže byť malé, obrovské alebo z časti spektra, ktorá nie je pre plázy užitočná. Môžete si myslieť, že svojmu plázovi poskytujete tú najlepšiu starostlivosť, akú potrebuje, no skôr či neskôr ochorie alebo sa mu stane niečo horšie. Niektoré z týchto lámp sú tak nebezpečné, že môžu poškodiť oči vášho plaza, spáliť jeho kožu alebo dokonca spôsobiť rakovinu. A nejde len o falošné lampy. Nájdete tiež mnoho nekvalitných výrobkov s nebezpečnými elektrickými súčasťami, chatrnými materiálmi alebo lacnými komponentmi, ktoré zlyhávajú alebo sa rozpadajú. Jednoducho to nestojí za to riziko. A bohužiaľ, ľudia, ktorí kupujú tieto produkty, sú zvyčajne začiatočníci a nováčikovia, ktorí sa len začínajú učiť o starostlivosti o plazy. Ako sa teda môžu noví chovatelia vyhnúť tomu, aby boli podvedení? Najlepšie je nakupovať od spoľahlivých zdrojov. Vyberte si známe a dôveryhodné značky a nakupujte od ľudí, ktorí sú zapálení do toho, aby vám pomohli udržať vášho plaza fit a zdravého. Môže to byť aj uznávaný chovateľ, obchod so zvieratami, so skúseným personálom alebo online dodávateľ so špecializáciou na plazy. Ak kupujete od niekoho, kto sa vyzná, produkty, ktoré odporúčajú, budú takmer vždy spoľahlivé a kvalitné. A samozrejme, ak ste nováčik v chovaní plazov, vždy by ste sa mali opýtať niekoho, komu môžete dôverovať, nie náhodného anonymného predajcu na internete. Takto budete vedieť, že robíte pre svojho milovaného plaza to najlepšie. Som Jož Halter, chlapík z BioDude a toto je zodpovedné chovanie voči plazom. Ak milujete plazy a chceli by ste vidieť viac takýchto videí, prečo sa nestanete členom zodpovedného správania voči plazom? Navštívte našu web stránku, kde sa dozviete viac.